Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Pobočník zvieratko. Zahrajte mi horu, ať mi horní, když hrajete na plechy. Tašti lítaj zem střechy. Nikto ma nepočúva, jediným mojim priateľom je moje zvieratko. Ciele prežiť 50 sekúnd. Tvoj hrdina musí prežiť 50 sekúnd a až potom ho čarodejníci teleportujú do bezpečia. Zvieratko môže reagovať na to, čo počuje vďaka vlastnosti message. Ak hrdina povie pal, tak zvieratko sa presunie na spodné X ku kanónu. Ak hrdina povie lieč, tak zvieratko sa presunie na horné X k liečiteľovi. Tu máme ovládač udalosti, čo je vlastne funkcia, ktorá má ako parameter ten objekt udalosť. Ak vlastnosť message toho objektu event sa rovná streľbe, tak kanón začne strieľať. Najskôr začneme definovať ten ovládač udalosti s parametrom udalosť. Ak niekto povie pal, to znamená, nemáme v tomto leveli určené, kto to povie, takže ak tá správa bude pal, tak presunieme zvieratko na dolné X ku kanónu. A to sú súradnice 64, 16. No a zvieratko má niečo povedať. To, čo má povedať, bude text, takže v úvodzovkách. No a najlogickejšie bude povedať pal. Ak niekto povie lieč, to znamená inak, ak vlastnosť message, ak vlastnosť správa objektu udalosť bude sa rovnať lieč, tak presunieme zvieratko na horné X. Horné X má súradnice 64, 52. 64, 52. Zvieratko opäť musí niečo povedať. Dáme vylieč môjho pána. Tu registrujeme pomocou metódy on ovládač udalosti k udalosti počutia. Tento kód nemusíme meniť, tak si vás pomysletlíme. V cykle val true náš hrdina hľada najbližšieho nepriateľa, ak ho nájde a ak ten nepriateľ bude príliš silný, tak si zavolá pomoc, takže povie pál. Zvieratko to bude počuť a presunie sa sem k delostrelcovi. Toho delostrelca nevidíme, ale keď klikneme na to delo, tak tu ho máme. Inak na slabších nepriateľov bude náš hrdina útočiť. Inak hrdina potrebuje liečbu a tú liečbu bude potrebovať vtedy, keď jeho zdravie bude menšie ako polovica jeho maximálneho zdravia. Preto som mu nedal ani štít, aby to liečenie niekedy potreboval. Tak potom hrdina povie lieč, zvieratko to bude počuť, túto bude počuť, presunie sa na hornú značku a povie vylieč môjho pána. No a čarodej ho vylieči. Odoslať.
So slabými nepriateľmi náš hrdina bojuje. Ako náhle sa objaví silnejší, tak povie pal, že Radko tento jeho pokyn počuje a presunie sa k delostrelcovi. Znova bol príkaz pal. Code combat. Nedal som hrdinový štít, aby sme počuli aj to slovo liečiť. Vidíme, že Zriadko beží aj k liečiteľovi.